Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls, zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Dnes začneme novinkou z pivovaru Budějovický Budvar. Pivovar očakáva za tento rok rekordné tržby, presiahnu 3 miliardy českých korún. Budúci rok chce pivovar Budvar nainštalovať solárnu elektráreň s výkonom 2 MW. Budvar chce taktiež zmodernizovať návštevnícke centrum. Koncom roku vypíše architektonickú súťaž. Modernizáciou návštevníckeho centra by chceli dosiahnuť návštevnosť zo súčasných 60 000 na 200 000 návštevníkov ročne. V sobotu 21. októbra sa v Banskej Bystrici už po 7. krát konalo podujatie Pivná míľa. Účastníkom bol k dispozícii 15 prevádzok. Pre úspešné splnenie súťaže bolo podmienkou vypiť minimálne 12 pív. Jedným z hlavných lákadev pre aktívnych účastníkov tohto ročníka okrem chutného moku bola možnosť vyhrať wellness pobyt s pivným kúpeľom pre dve osoby na Masarykovom dvore. Ani tento rok nechýbala osobitná kategória šprinter. Prvý účastník, ktorý mal na karte pečiatky všetkých 15 prevádzok, získal na afterparty cenu od partnerov podujatia. Novinkou tohto ročníka bol aj Pivný Express, ktorý prevádzal po okruhu zastávok. Polohu Pivného Expressu bolo možné online sledovať pomocou Google Maps po nasnímaní QR kódu na pivnej karte. V Prazdroji prebehlo tradičné splnenie veľkých ležiackých dubových sudov. Remeselná partia z plzeňského Prazdroja dokončila priamo v areáli pivovaru jesenné smolenie dubových ležiackých sudov. Touto tradičnou revíziou prešlo 15 celkovej stovky veľkých sudov, v ktorých v historických pivniciach zrie Pilsner Urquell, tak ako pred 180 rokmi. Plzeňský ležiak kvasí a zrie v pôvodných podmienkach, aby pomohol plzeňským sládkom k pravidelnému porovnávaniu s pivom vyrobených v moderných nerezových tankoch, tak aby dokázali zachovať jeho výnimočnú chuť. Veľký ležiacky súd má objem 40 hektolitrov a prázdny váži 800 kg. Postup smolenia prebieha naliatím smoly ohriatej na 200 stupňov Celzia do sudu a jeho nasledovným prevaľovaním ju rovnomerne rozlejú po celej vnútornej ploche. Tento postup slúži na dezinfekciu sudu a zaistenie, aby pivo nebolo v priamom kontakte s drevom a tým z neho neprebralo nežiaduce vône a chute. V priemere sa celosvetovo na 1 hektoliter piva spotrebuje 4,5 hektolitra vody. České pivary sú na tom lepšie. Podľa informácií Českého zväzu pivaru a sladoven sa v roku 2022 spotreboval na rovnaké množstvo zlatého moku 3,4 hektolitra vody. Z celkovej spotreby vody v pivare je na varenie piva využitých približne 20%. Zvyšok tvorí voda využívaná na sanitáciu, chladenie a tak ďalej. České pivarníctvo dalo svetu okrem svetoznámeho ležiaku zrejme ešte jeden svetový unikát. Budějovický pivovar Samson už skoro 30 rokov za sebou prerába desiatky miliónov českých korún ročne. A pritom jeho majitelia, najväčšia svetová pivarnícka skupina AB InBev, z neznámych dôvodov stále udržuje pivovar pri živote. Ani minulý rok nebol výnimkou. Podľa aktuálnej správy auditora prerobil minulý rok pivovar Samson na každom predanom litri piva zhruba 10 českých korún. Anglický pivovar Bank to Brewery so svojím pivom Pavilion Pale Ale získal prvé miesto v súťaži Northwest Independent Beer Awards, spoločnosti nezávislých pivovarov Spojeného kráľovstva, ktorá sa konala na Bolton Beer Fest. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu a nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.